Djokovic po škandále v Cincinnati sa obracia na ATP. Je to hanba. Už sa to nesmie opakovať. 15 medzi Kanaďanom Felixom Auger Ashmanom a Britom Jackom Draperom v turnaji ATP 1000 v Cincinnati sa stal virálnym a okamžite vyvolal búrlivé diskusie na sociálnych sieťach. Srbská tenisová legenda Novak Djokovic sa po víkendovom škandále obracia na zodpovedných v ATP. Už sa to nesmie opakovať, informuje. Novak Djokovic sa vyjadril ku kontroverzii v turnaji, že sa to nikdy nesmie opakovať. Djokovic sa rozhodol tento týždeň vynechať obhajobu titulu v Cincinnati, pričom Srb bude najbližšie po zisku zlatej olympijskej medaily hrať na US Open. Napriek jeho neúčasti na turnaji sa zdá, že 37-ročný hráč je stále informovaný o dejaní na podujatí Master 1000 a videl incident medzi Jakeom Draperom a Felixom, ktorý sa odohral v piatok. Srbský tenista po škandále v Cincinnati navrhuje ATP systém, ktorý už športový svet pozná z futbalových súťaží. Citujem. Je to hanba, že pri týchto situáciách nemáme k dispozícii video. Ešte zastrašujúcejšie je, že neexistuje pravidlo, ktoré by rozhodcovi umožnilo zmeniť rozhodnutie na základe videonázáznamu, uviedol. Všetci, ktorí pozerajú zápas v televízii, vidia, čo sa stalo, vďaka opakovanému záznamu. No hráči na kurte zostávajú v tme. Nevedia, čo sa stalo. Uviedol stanovisko na sociálnej sieti X. Už máme jastrabie oko pred čiary. Žijeme v technologicky vyspelej dobe 21. storočia. Chcem poprosiť kompetentných v ATP. Nedovoľte, aby sa opakovali podobné nezmysly. Napísal tenista Djokovic na sociálnej sieti.